Pán Ďurina, minister financí dnes ohlásil spustenie tzv. Bločkovej lotérie. Aký význam má, alebo má význam? Táto bločková lotéria si kladie za cieľ zvýšiť disciplínu pri platení dane z pridanej hodnoty, a to z toho dôvodu, že ministerstvo financií má pocit, že množstvo tovarov a služieb je predávaných bez toho, aby tí predajcovia odviedli daň z pridanej hodnoty do štátnej kasy. Z nášho pohľadu tento program alebo tento projekt môže, ale skôr nenaplní svoje ambície, a to hneď z viacerých dôvodov. Ešte skôr ako uvediem tie dôvody, možno spomeniem to, že čo nám absolútne chýba pri spustení tohto projektu, je to, že ministerstvo financií nepredložilo žiadnu analýzu, ktorá by hodnotila za prvé očakávané náklady na celý tento projekt, ale čo je dôležitejšie, očakávané výnosy, teda príjmy, dodatočné dane z pridanej hodnoty. Bez toho, aby teda vláda a ministerstvo financií nejakým spôsobom kvantifikovala tieto očakávania, tak bude ťažké tento projekt vyhodnocovať. A v prípade, že teda tie výnosy nebudú dostatočne vysoké, tak tam samozrejme bude na mieste celý tento projekt zrušiť, pretože pôjde o plytvanie peniazmi daňových poplatníkov. Podobnú skúsenosť majú napríklad aj v Gruzínsku, kde relatívne nedávno takúto lotériu takisto mali spustenú. A tamojší daniari ju asi po 7 mesiacoch zrušili s tým, že je to neúčinný a drahý nástroj. Naše ministerstvo financií sa pri tejto bločkovej lotérii inšpirovalo tajvanským príkladom. Na Tajvane podobnú lotériu spustili asi pred 60 rokmi, avšak z úplne iných dôvodov ako na Slovensku. Tam nešlo o to, že by tá disciplína pri platení DPH-čky bola nejaká nízka, tam išlo o to, že DPH-čku vtedy zavádzali a takýmto spôsobom chceli ľudí motivovať, aby jednotlivé transakcie robili legálne a aby naozaj daň z pridanej hodnoty sa odvádzala do štátnej kasy. Čiže teraz sa zase vrátim k tomu, že či ten nástroj bločkovej lotérie môže byť efektívny. Ja sa nazdávam, že je tam veľa otáznikov. Jednak je to tým, že už teraz veľká časť spotreby a služieb je poskytovaná za bločky. Veľká časť spotreby sa realizuje napríklad v obchodných reťazcoch alebo na čerpacích staniciach alebo napríklad pri poštovom okienku, kde sa platí za energie. A všetky tieto transakcie sú takmer 100% sprevádzané bločkami, takže tu nevidím priestor na nejaký vyšší výber daní z pridanej hodnoty. Ďalšia vec je tá, že na Slovensku sa lotérii tradične zúčastňujú skôr staršie vekové generácie. Dôchodcovia sú už teraz veľmi cenovo senzitívni a všetci si zbierajú bločky poctivo a kontrolujú ich z hora z dola, aby teda videli, koľko ich čo stojí a aby hľadali spôsob, kde ušetriť. Čiže toto je tiež skupina, kde asi ťažko možno očakávať nejaký vyšší daňový výber. No a ďalšia vec je tá, že keď povedzme maľujete dom a podobne, tak vy stojíte pred takou kvázi dilemou, a to buď realizovať okamžitú úsporu tým, že nezaplatíte daň a máte teda povedzme 200 alebo 300 eur okamžite v keši, alebo sa môžete prihlásiť do bločkovej lotérie, zaplatíte teda vyššiu sumu za tieto služby, ale tá výhra, ktorá je relatívne nevysoká, je takisto neistá. Čiže vy viac menej vymieňate ako keby istotu úspory za neistú výhru. Týmto teraz nechcem nikoho nahovárať na neplatenie daní, to rozhodne nie. Chcem akurát poukázať na to, že na Slovensku práve vyriešenie tejto dilemy si v hlavách jednotlivých ľudí a v hlavách Slovákov bude hrať významnú úlohu pri vyhodnocovaní tohto projektu a pri jeho úspešnosti. Čiže vy hovoríte vlastne o tom, že ak ja si pozvem domov maliara, ten mi ponúkne lacnejšiu službu, ak mi nebude musieť dať doklad o tej činnosti, tak ja budem rozmýšľať o tom, že či si zoberiem ten doklad a pôjdem do toho rizika tej lotérie? No to je to práve, čo ministerstvo financií od tohto celého očakáva. Zlepšenie disciplíny pri vyberaní bločkov a pri platení daní z pridanej hodnoty. Takže toto sú očakávania a ja práve hovorím, že som si nie celkom istý, že tieto očakávania budú naplnené. Minister financií povedal, že vlastne štátny rozpočet to nebude nič stať, lebo to bude financované z peňazí TIPOSu. No, TIPOS je, štát má podiel v TIPOSe samozrejme a už teraz sa hovorí o, myslím, 180 000, ktoré viac menej daňoví poplatníci zafinancovali na rozbehnutie tohto projektu, takže určite to bude stáť niečo aj daňových poplatníkov a takisto aj tie výhry budú vyplácané z peňazí daňových poplatníkov. Už teraz sa hovorí o sume okolo 500 000 eur ročne plus nejaké hmotné ceny, ktoré údajne majú priniesť nejakí sponzori. Takže jednoducho podľa vás
ten projekt bločkovej lotérie dobrý nápad alebo nie? Ja si myslím, že to nie je dobrý nápad a že lepším nápadom, ako zlepšiť disciplínu a výber pri platení dane z pridanej hodnoty, je plošné zníženie daňového zaťaženia, ktoré pomôže všetkým bez toho, aby sa niekto musel niekde registrovať, aby musel vypisovať dátumy a časy nákupu a rôzne registračné kódy a podobne. Čiže toto je podľa mňa lepší nástroj na zlepšenie disciplíny platenia daní.